Autorské výstavy umelcov, či už profesionálnych alebo tých neštudovaných, sú príležitosťou, ako svoju tvorbu priblížiť a prihovoriť sa ňou širokej verejnosti. Možno to si povedala 21-ročná Skaličanka, študentka Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, Lívia Michalková, ktorá sa verejnosti vo svojom rodnom meste predstavila v premiére fotografickými snímkami portrétov. Predsa len je to iné vnímanie, keď si fotografie prezeráte elektronicky, napríklad v mobilnom telefóne, a keď si ich vychutnáte inštalované v priestore vo veľkom formáte. Dostala som sa k tomu tak, že som dostala kameru na to, aby som nahrávala spevácke videá. A jeden deň ma napadlo, že by som skúsila odfotiť niekoho, len tak taký portrét, a vtedy som zistila, že ma to veľmi baví, veľmi naplňa, a odtedy už asi 3 roky sa tomu venujem. Lívine portréty sú štylizované, ale zároveň veľmi prirodzené. Keď mám nejakú predstavu v hlave, že napríklad potrebujem ryšavé dievča, tak keď nejaké pekné uvidím napríklad v autobuse, tak ho oslovím, či nemá záujem o fotenie so mnou. Väčšinou je to pozitívna reakcia, sú radi tí ľudia, alebo to sú známi kamaráti, ktorí sú takí fotogenickí a typovo sa mi hodia do nejakej témy, ktorú mám v hlave. Lívia je mladá, začínajúca fotografka. I ona fotí krajinu. Obrazom zaznamenáva všetko okolo seba, na výletoch, dovolenkách a cestách. Ale napokon jej portrétová fotografia veľmi rýchlo prirástla k srdcu. Ma fascinuje to, ako je každý človek jedinečný. A ku každému človeku sa mi hodí úplne iná scenéria, iné farby. A fascinuje ma toto na tých ľuďoch, že každý je úplne výnimočný a jedinečný, a toto zachytávam na tých fotografiách. Pre Líviu Michalkovú, ktorá pri práci používa digitálny fotoaparát, zrkadlovku, ide o druhú autorskú výstavu. Aký je môj pohľad na tvoju jedinečnosť? Čo je podtitul výstavy, sa môžete prísť sami presvedčiť ešte do 18. februára do priestorov Gvadányho kúrie, teda Mestskej knižnice v Skalici.